Ďakujem za slovo, vážení občania, vlastenci. Som rád, že tu môžem byť dnes s vami, statočnými občanmi Slovenska, ktorým je ľahostajný osud našej krásnej krajiny. Všetci vieme, čo sa v týchto dňoch okolo nás deje. Máme to možnosť vidieť v televízii, na internete. Slovensko je dnes obklúčené cudzincami. Pri tejto príležitosti mi dovolte spomenúť slova jednej z našich vlastizradcov Moniky Flašíkovej-Beňovej, ktorá sa začiatkom augusta v jednej televíznej diskusii vyjadrila, citujem, že my Slováci sme neinformovaní, všetko, čo sa toto deje okolo nás, nie je pravda a ona pozerá len pekné videá. Len ona v tých videách asi nevidí tú realitu, čo sa okolo nás deje. A vraj my za toto všetko musíme niesť zodpovednosť. Vláda sa nestará o mladé rodiny, nestavia im byty a my si sem ťaháme cudzincov. Aj tá tragédia minulý týždeň, čo sa stala v Rakúsku, tých 71 utečencov, čo sa udusilo. Aj tí, čo sa snažia dostať cez more k nám do Európy. To je koho zodpovednosť naša? My sme ich sem nevolali. Nech si nesú zodpovednosť tí, čo vyvolávajú konflikty po celom svete a vojny. Ale neprišli sme sa s tým sťažovať a tobožne nariekať. Aj táto situácia má východisko. Len tá situácia nepríde sama od seba, ale musíme sa oň pričiniť všetci. Musíme si uvedomiť jedno, že nie my sa musíme bať vlády, ale vláda sa musí bať nás. A najväčší paradox je ten, že pre našu vládu nie je najväčšie nebezpečenstvo tí utečenci, čo sa sem tisícoch, 100 000 a budú ich to milióny, čo sa sem valia. Ale sme to my, slušní občania tohto štátu, ktorí si povedia svoj názor. A čo môžeme očakávať ako pomoc? Pošlo na nás políciu. Pozrime sa, ako sa zachoval náš prezident občanom Gabčíkova, kde 98% občanov nesúhlasí s umiestnením imigrantových obcí. Jemu ústava Slovenskej republiky asi nič nehovorí. A jeho slová po voľbách, citujem, nezradím vás, nesmerovala si svojím voličom, ale do Spojených štátov a do Bruselu. My, ľudová strana naše Slovensko, nejdeme do sveta politiky, do parlamentu s tým, že by sme chceli byť politikmi. Ale my všetci, my čo sme tu, my vieme, že keď necháme za nás rozhodovať tých, čo sú tam aj dnes, budúcnosť Slovenska je naozaj čierna. Súčasní politici priniesli národu len chudobu a svojimi rozhodnutiami dnes ohrozujú aj bežný život svojho občana. V marci budúci rok to už budú XT voľby. A pamätáme si pred voľbami všetky tie slová, tie sľuby, ako nám bude dobre, ako tu bude rovnosť pre všetkých, že žiaden osadník nezostane nepotrestaný. A mohli by sme pokračovať takto až do zajtrajška. A po voľbách prvá návšteva Bruselu a už ten istý politik hovorí o potrebe boja proti rasizmu, extrémizmu a ten volič, ktorému sľuboval pomoc v jeho ťažkom živote, je pre neho fašista, neonacista a keď nestíchne, tak pošle na neho políciu. A vždy doteraz nastal stav, že nie je peňazí na nič, ale keď si Brusel nejakú skupinu obľúbi, zrazu je peňazí dosť. Čo nám chcú ešte terajší politici na bulíka? Prišiel niekto sem medzi vás a opýtal sa vás na vaše problémy? Bol tu poslednú dobu predseda vlády. Nedošiel medzi občanov. Došiel, keď sa stával štadión a došiel, keď sa slávnostne otváral.
poťapkával svojho mecenáša po pleci, aký biznis zase spravili. Preto je dnes viac ako kedykoľvek predtým dôležité, aby hlas bežného občana znel v parlamente. Ale ten môže zniesť len cez stranu, ktorá pred voľbami aj po voľbách bude stále rovnakou. Ľudová strana Naše Slovensko je jediná skutočne slovenská strana a nikto z nás sa nikdy nedá kúpiť ich peniazmi. Lebo láska v nás ku svojej vlasti, ku svojmu národu je väčšia ako lesklík, zlata a moc peňazí. Neverte médiám. Presvedčajte ľudí okolo seba. Nech volia svojou hlavou a nie tým, čo im predostrú zapredané médiá. My nie sme tí fašisti, neonacisti a za koho nás označujú. Ale sú to práve oni, ktorí svojich politikov zapredali svoju vlast, svoj národ a robia z nás otrokov za minimálne mzdy. Verím, že vo voľbách príde konečne náš čas. Raz a navždy si to s týmito zapredancami vybalíme. Naši predkovia pokladali životy za nás Slovákov a nie pre Afričanov a muslimov. Ako tvrdila jedna z našich veľkých osobností minulosti, Ľudovít Štúr, že za osud národa je zodpovedný sám národ. A verím, že my vo svojom boji nepolavíme a že my ten boj vyhráme. Ďakujem.